Ježiš, to je krásny vlasu. Prodaj ich trochu. A keby sa to dalo prilepiť. Keby sa to dalo prilepiť, ja by si ich kúpil. Trošku len, ja ich nepotrebujem moc. Ja nosím ručník, furt, jak vidíte. Ale aj tak. Divčatko, toto si ale pevno drž. To si pevno drž. Vieš, pevno. To musíš držať. To musíš držať. No, či si to zaváž na jeden suk. Len na suk. Suk znamená? No, suk. Takto? Takto. No, toto vytahni. Uh-huh. Toto vytahni, co ja držím. To vytahni tak. Preož to pre hlavu. Takto. A zatahni to. Dobre to zatahni. Ja si to teda sama, ale... Keď ich tých vlasú nemám, tak dobre. Či si tie vlásky chyť. Tak. Takto. Ešte to sa musí aj zjesť podkôr. To by ti neudržalo. To nie sú zvykové vlasy. No, dobre. Pusti. Počkajte, kde si ja sem tady dala one srepatečky. Ja tu nemám velice parádne, no ale však jak u sedláku. Jak ti stávajú ty vosy, jak ti stávajú. Už rostá. Neboj sa nic. Co robím? Uh-huh. Česenťa. Česenťa. Teraz obmotávate. Keď sa budeš vydávať, potom ti dajú čepec. A počepec bol rovnaký tento základný účes? Tento účes, áno. Aj počepec bol ten aj počepec, áno, áno. Máš druhé tie vlásky, tebi ešte trčá to už čekot toho drátu. Dostane to ešte raz. Keď sú zvykové vlasy a pekné, dlhé, tak dobre sa česávalo, len také my o 12 roku sme sa česali, každá sama, ale... Dievčatku moja, musím ti donesiť takú jehu. Takú jehu donesem, co ti to prišiem k hlavie. Fíha. No pravda. Bude mať doživotne. No doživotne do hlavy. Budem s tým chodiť aspoň. Ani vlastní mama by ťa nepoznala. No to veľmi. Povedala by ti, ty si opica. Ti donesem tu jehu.
Čiže to bude trošku kvákať, ale... Tahať, ale... Však to len toľko, co uvážeme ten ručník, inši nic. Jedno divča sem tady česala, aby so povedal, manko, ja viec k tej babce nepújdem, lebo mňa tak kvákali, ja sa strapňovať nedám. Prekrásu sa trpí. Áno, prekrásu sa trpí. Čiže donesem ručník, ja ho probujem ti to uvázať, teda, keď to sú natočiť. Áno. No. Tak to musím spraviť. Pekne toto ti trčí, no ale však nech to nebude vidieť. To nebude vidieť. No a včer, kedy si ten ručník vybereš? Však ja ich mám dosť. Vám musím ukázať, tak keď to nebude pekné, tak potom je to, potom donesem uvázaný. No takto si to divčatko musí všetko držať, ale pevno. Pevno. A jak sa voláš, aspoň mi povieš. Lívia. Lívia? Áno. Ja Bože, na to by si ani nezmyslel. To sú také mena, títo malé vňučky. Jedna je Nina a jedna je Emka. Bože, decka. Také mena, kedy si byl Anča, Zuzka. Toto pusti a tamto drž. Tady si to chyť ručičku tak. Tak? Dobre. Ale potom ju ešte nafilmujete s tým uvázaným. Ten sa jej šikne lepší z mojej hlavy. Ja, mi sestra uvázala na mojej hlavie. Víte? A včistí dušičko chyť toto tady. Počkaj. Palcem tady. Tak, aby sa ti to nevyvrátil. Vrch. Áno. Toto pusti. A kde si palcem chyť aj toto? Tak. Aby sa to nepovyvracalo. Víš? Takto. Čiže to zavážeme. Pozahýbáme a budeš mieť vyvázané. Už môžeš ísť aj na maškarák. Na zábavu pôjdem. Však by ťa nepoznali. Hledeli by, co to za maškara došla. Co to tady za maškara došla. A my sme to nosívali od detsek. Tak sme na to privykli. A od koľkých rokov ste nosili ručník? No od oného. Ja sme začali chodiť do školy. Keď sme byli malé teda, ale sme išli do školy, sme to nenosili. No doma sme letali tak, hovýma hlavama. Ale ostrihaná sem nebyla jakživ. Mne neostrihli vlasy. A asi aj proto sem ich mývala také rýdke. Ja sem piekne vlasy, ale rýdke. Ne také piekne, jak to ona má, lebo. No. Tak to. To pasuje. Povyrovnávame. To nedám dole. To ste tu skovali, ten konček? Áno. Jeden pod druhý? Áno, to býva skované. Uh-huh. No. A v čilejky sa pôjde zhlédnuť. V kúpelce, ja nemám Boh vie akú kúpelku, ale kúpelka je to. Ale, lebo ja nic nebudujem. Už ja nemám pro koho, keď nemám deti ani nikoho, ja nemám pro koho budovať. A sa spredku na ňu podívaj. No už môžeš stať. Poď. No tak. Len k
tému tričku to nepasuje, keby sme ju byli oblékli do kroja. Keby sme ťa do kroja oblékli. A čo ste nosili do tých 6 rokov? No, bariaké handry, bariaké. Manka nám ušili. A na hlave? Aj... Na hlave, no prosto, vlasa, ale sme byli tak... Zapletené nejako? Zapletené na cúbky, áno, áno, na dva, cúbky. Dva vrkoče? Dva cúbky, áno, uh-huh. Tak. A nejako so stužkami to bolo? No, so šnúrkami? Medzi ľudí áno, ale doma ne, doma sme žiadne mašle nenosívali. Takto je to na 50 cm. Uh-huh. Takto. To je podľa hlavy.